Túto reláciu vám prináša Bubo, lovci zážitkov. V rámci leta by som najprv dal jednu dobrú radu. Ak hľadáte dobrú cestu, vyberte si prvé 3 júlové týždne alebo posledné 2 augustové týždne. Vybovanie výstrvá viac ako mesiac. Kto cestuje do Peru, je potrebné listok riešiť okamžite, ideálne 3 mesiace vopred. Cesta trajektom bola niekoľko hodín a ten trajekt chodil naozaj veľmi málo. Hovoria, že ľudia by nemali močiť do seny, Svet cestovania a turizmu prináša každý deň niečo nové a keď cestujete do všetkých krajín sveta, tak sledovať všetky novinky musí doslova celý tým ľudí a dneska sa tu aj zišiel celý tým ľudí. Dneska okrem Luboša, ktorý si pripravil kopec noviniek. Vítaj, Luboš. Čaute. Je tu s nami aj Tomáš Hušek, ktorý má takisto množstvo noviniek. Čau, Tomáš. Ahojte. A dneska tu privítame aj dvoch našich destinačných manažerov. Začneme dámov, Danka Mihaldová. Ahoj, Danka. Ahoj a s je tu aj Oliver Harton. Čau Oliver. Čaute. Skôr než sa ale započúvame do noviniek našich hostí, dovolte mi oznámiť jednu veľkú novinu, ktorá sa týka priamo nášho podcastu Home PO Je mi veľkou cťou, že sme sa ocitli v tohto ročnej nominácii prestížnej ankety Orange Podcast Roka a chcem sa vám, našim poslucháčom, touto cestou veľmi pekne poďakovať za vašu priazeň a zároveň vás poprosiť, aby ste nás podporili aj v samotnom hlasovaní. Budem veľmi rád, ak si otvoríte stránku podcastroka.sk Link na ňu si dáme aj do popisu tejto epizódy. Prekliknete sa na hlasovanie a v kategórii ľudia dáte hlas vášmu obľúbenému podcastu Uchom po mape. Nájdete tu ešte jednu kategóriu, ktorá sa volá Miláčik, kde nám takisto môžete dať hlas a dokonca okrem toho, že nás podporíte, môžete aj vyhrať zaujímavé ceny. Ja vám za celé bubo vopred ďakujem a verím, že nám pomôžete túto nomináciu pretaviť do nejakého úspešného umiestnenia a pomôžete nám sa neustále ďalej zlepšovať a napredovať. No a teraz už poďme k samotným júnovým novinkám, ktoré si pre vás naši hostia pripravili. Luboš, ty sleduješ dianie na celom svete, aj keď neviem, kedy to stíhaš. Začni tý novinkami, ktoré sa udiali vo svete cestovania, ktoré môžu ovplyvniť naše cesty, alebo ktoré je dobré, aby klient vedel, keď sa bude treba rozhodovať pre nejakú dovolenku. Tak povedz tý, čo si si pripravil na jún. Začnem dobrou správou. <laughs> Tadžikistán nám zrušil víza. To je naozaj veľmi, veľmi dobrá správa, je to ten najmenej našťovaný stan, ale podľa ma najkrajší. Pamir Highway som prešiel a musím povedať, že pre mňa je to najťažšia cesta na, na celej planete, ale na druhej strane veľmi fascinujúca. Uh -huh. Taktiež fanské hory podľa mňa dokážu konkurovať vysokým Tatram a práve tá treková sezóna je, začína teraz v júni. No a Tadžikistan je teraz bez výs, takže vyraste. Keď chcete, napísal som o Tadžikistane taký povedom zaujímavý blok, a taktiež v galérii nášho zájazdu v Tadžikistane nájdete veľmi pekné fotografie a viete sa teda poľahky inšpirovať. Dáme si odklik pod tento <laughs> podcast, samozrejme. Ale pri vízach ešte ostaneme, tam v Juhoafrickej sú naopak problémy s vízami. Hej, hej, a to sú veľké problémy, takže keď chcete teraz v júni cestovať do republiky, tak už ste si mali dávno podať víza, čakajte, že vám to bude trvať mesiac. Juhoafrická republika mení teda víza z tých papierových na online a nejak to škrípe a vybovanie víz trvá viac ako mesiac. Ja pozajtra idem, mám stretnutie dohovorené s veľvyslancom, či keď budete mať problém, tak možno vám to budeme vedieť, vybaviť. My sme najväčší predajca v Africkej republike aj vlastne väčšinu tých výsrov robíme my a desaťročia. Takže ak niekedy budete mať problém, my vám to skúsime, skúsime vám to poradiť. To už je jedno, či cestujete z a len cestujete, my sme tu pre vás. A podobná situácia je aj na Kube? No je to podobné ako v Africkej republike, že prechádzajú z tých kubanských, prechádzajú na online víza práve teraz v júni a ja rád tam chaos, ale opäť my mm -hmm. sme najväčší predajca Kuby 10 ročia, máme tie diplomy z ambasád a tiež aj ľudia, ktorí žijú na Kube, veľa z nich poznáte, určite, tak si chodia pre tie víza stále k nám. Takže keď vám to online nepôjde, nemôžete si to vy ako individuál objednať. Musíte ísť aj tak aj online cez cestovku. Mm -hmm. Podobne je to aj s Alžírskom. Alžírsko, teraz ma oslovil kamarát, že chce ísť do Alžírska sám, ale nedá sa to my, Alžírsko, robíme 10 ročia vieme vám tie víza vybaviť, ale musíte ísť vlastne na organizovaný zájazd. Nedá sa to vybaviť individuálne. Na Kuba je to isté, čo nemusíte na individuálny zájazd, ale musíte tie kubanské víza zobrať cez nás, cez sesovku. Dlho sa čakalo, kým sa Čína otvorí po pandémii, ale už konečne otvorená je o ňu obrovský záujem. Tam je to ako s vízami. Víza v Číne, prek sledujem Čínu, tak tá je neuveriteľne funkčná krajina, ale my sme mali problém pre našich sprievodcov a preto som sa stretol minulý mesiac s veľvyslancom čínsky a musím povedať, že som bol nadšený, rozprával slovensky vedľa neho, česky rozprávali všetci ale som bol naozaj prekvapený. A tá Čína nám vyšla teda v ústrety a máme tam naštartné vzťahy a presne ako hovorí, že Čína zdá sa, že bude hitom roku 2024 alebo jedným z tých veľkých hitov. No a po finále majstrovstiev sveta v hokeji môžeme Čechom zavedieť nielen zlatú medailu, ale oni do niektorých krajín vôbec víza nepotrebujú, zatiaľ čo Slováci áno. Prečo to takto je? Albo naozaj naši rozdíl? bratia Česi sú lepší nielen v hokeji, ale majú aj lepšie ministerstvo zahraničných vecí, ktoré proste pracuje tak, ako má pracovať a naozaj na poslednú dobu nás predbiehajú. Je to ten problematická juhofrická republika, ktorá je naozaj teraz veľkým problémom. Hovorím, že tie víza trvajú niekedy mesiac a pol. Bohužiaľ, neviete si pomôcť, lebo je to online niekde v medzipriestore a neviete sa nikomu dovolať. No a oni majú bezvýz v Africkú republiku. Mm -hmm. No a taktiež Česky nepotrebujú teraz víza ani na Sri Lanku. Takže by som povedal, mesiac po mesiaci nás predbiehajú aj v tomto. Ale zase ja držím palce ministra zahraničných vecí a e, do toho. Nech Čechov dobehnem <laughs> aj v tom hokeji teda. Ty sa venuješ hodne aj politickým témam, aj o tom dosť veľa píšeš. Čo máme nové v rámci politickej sféry vo svete? Udialo sa šeličo, vlastne ja chcem len povedať o tých veciach, to, sa u nás nepíše. Aktuálna vec Burkina Faso, tak v roku 2022 tu bol taký vojenský prevrat a teraz v júni mala sa opäť nastoliť demokracia, ale vojenská chunta sa dohodla, že voľby budú demokratické až o 60 mesiacov, čiže o 5 rokov. Takže bolo to stretnutie vo Vagadugu, mne sa krajina veľmi páči, musím povedať, že ja obdivujem toho Čechevaru z Burkina Faso, volá sa Tomáš Sankara, viackrát ja som o ňom písal a on napríklad nazval Hornú Voltov Burkina Faso, čiže krajinu dobrých ľudí a mi sa tam veľmi, veľmi páčilo. Každopádne teraz tá vojenská diktatúra tam môže robiť trošku problémy. Ale cestovať sa tam teda dá? No? Áno, dá sa, dá sa. Mhm. Je to bezpečnejšie Mali. Ale zase napríklad v Novej Kaledónii sa situácia zjednodušila alebo teda zlepšila? Áno, mají tam boli problémy, sedem mŕtvych, stovky zranených. Nová Kaledónia sa nachádza v Tichom oceáne, je to francúzske zamorské územie, ale tak ako Tahiti je v Polynézii, tak Nová Kaledónia, jeden krásny veľký ostrov, malé ostročky okolo, sa nachádza v Melanézii a 40% obyvateľstva tvoria domorody Melanezania, Kanaci a podobne ako Papuana, Guinea, či oni sú takí dosť drsňáci a vždy tam bol problém. <hým> Teraz francúzska vláda chcela spraviť nejaké zmeny s volebným systémom a tak tam boli naozaj obrovské demonstrácie, že maj bol problém, ale v júni tam už môžete vyraziť a Nová Kaledónia má bane na nikel a je to naozaj veľmi bohaté, prekvapujúco krásne územie. Novú Kaledóniu takto nazval James Cook, preto mu to pripomínalo domorodé Škótsko. Čiže e, Nová Kaledónia v tejto chvíli už je bezpečná a môžete ísť. No o ďalšej bezpečnej krajine nás čaká ďalší vstup, to je naša oblúbená krajina, obľúbená téma, pretože Irán a nedávno zase zaplnil titulky správ, ako to tam vyzerá. No áno, padol vrtulník a vo vrtulníku zomrel iránsky prezident Ebrahim Raisi. A že ty si teraz v Iráne bol, tak vieš, že Irán je na perfektná krajina, kde sa dá Absolutne. cestovať bol pozrieť vlastne priehradu na západe krajiny a tam sa stretol vlastne s Ilhamom Alievom, ktorý je v Azerbajdžanu, je to synom Hajdara Alieva. A bola to smola, leteli v hmle a narazili dohovor v Saručkom vrtulníku. Uh -huh. Ale do Iránu naozaj... Môžete zvážiť, či pôjdete do Burkina Faso, to naozaj. <laughs> môžete zvážiť, či pôjdete do Novej Kaledónie, to radšej na Tahiti, kde je bezpečno. Ale do Iránu určite chodte. Ja som včera letel z Talianska a vedľa mňa bol taký italianský pár, taký na úrovni, boli to lekári a tí sa veľmi báli teda ísť na Slovensku, že tu sa strieľa. A že mm. zastrelili premiéra, ak som ťa, tak podobne je to aj v Iráne. Ja viem, mm. že to bola náhoda, Slovensko je absolútne bezpečná krajina a Irán je tiež. Či ty sa teraz vrátil vlastne, teraz maj no, sa tak, z Iránu vrátil. Áno, nie sú to ani dva týždne, no. Áno. Naozaj tam niečo bať, a to som tam cestoval vlastne, keď znova bol Irán na titulkoch, keď vlastne si vymenali útoky a drony s Izraelom a napriek tomu tá krajina absolútne bola bezpečná. No tie médiá to si tak nafúknú. Uh -huh. Ty vidíš len to zle z tej krajiny, máš pocit, že sa tam nedá ísť, ale to, situácia hey, je Irán, je stará perská ríša, civilizovanými ľuďmi, ktorí budú vítať a je im veľmi ľúto, že oni vedia, čo sa o nich píše v našich médiách a je im to ľúto, lebo oni to nechcú a oni nepodporujú tú svoju klerikálnu vládu, ktorá je naozaj zvláštna. Ale Irán je to naozaj, že odporúčam vám sem si kúpiť zájazd a vyraziť. Máme o ňom aj podcast s Tomášom Kubušom, ktorý veľa z týchto vecí práve vysvetľuje a vyvracia, takže určite sa nechajte inšpirovať. No a ty spomínate, že si práve priletel z Talianska, tam je Čonové, jedna z tvojich najobľúbenejších krajín. Verím, že spravíme podcast o najluxnejších destináciách na svete a ja som bol pri jazere Komo, keď som mal 6 rokov, tak som tam vrátil a vlastne vyslovene som bol pri jazere Komo a obišiel som tie najlepšie hotely, napríklad Pasalaskva, to nikto nepočul zrejme, ale ide o najlepší hotel na našej planete, vyhodnotený mnohými portálmi, mnohými odborníkmi ten sa nachádza také denníke Motrasio na západnom brehu Lagody Como. Čiže toto som bol, ale naspäť som letel z letiska Bergamo a toto raz musím napísať, že je najhoršie letiska sveta. Ja som také niečo hovoril o, takých, že najnebezpečnejších pristávania na ostrove Saba, alebo sam ako keď máte akože veľmi krátku letiskovú dráhu no, no, a je to veľmi adventure. Ale Bergamo je proste letisko, ktoré využívajú Low Cost Airlines a to by som povedal, že to je podúroveň. Keď odlietate nejakým Ryanairom z Viedne, tak všetko sedí, lebo to letisko je normálne. Ale v Bergame to je niečo neuveriteľné, kde vlastne na security control sa čaká, že 2,5 hodiny. Nie. A je to naozaj podúroveň, ale veľa z vás tam určite bude teraz letieť aj v júni, tak si dávate pozor a auto dozdávate mimo letiska, čiže tam zabijete pol hodinu, prídete a čaká sa naozaj, že dve a pol hodiny čakáte na to kontrolu a keď nepriete k bráne, tak letadlo letí bez vás. Takže pozor, pozor na Bergamo. No a kompenzuje to aspoň popri v tom hoteli, ktorý spomínaš? Čím je taký výnimočný? <súdňujem> to je to, že vlastne ja si nemyslím, že najluxnejšie miesta na našej planete sú Maldivy, Seychelles alebo Mauricio, ako to sa píše, ale práve sú to tie staré destinácie, tam, kde chodila ešte šlachta, túto k jazeru Komú tu mali vily už rímsky šlachtici, Plinius Mlačí napríklad tu postavil dve vily, potom to bola aristokrácia, tam blízko zastrli Mussolini, ho, ktorý to bol, že nejde len o Georgia Clunyho, ale ide tam o to, že tu dlhodobo je nejaká absolútne top úroveň. Táto pasáskva je to druhý hotel, má to rodina De Santis a táto rodina má Grand Hotel Tremeco a toto má druhý a proste aj káva je tam lepšia. Aj. A oveľa, oveľa lepšia. Čiže neviete to preskočiť. Dubaj nemá absolútne šancu na tieto staré kvalitné destinácie. Čiže niekedy o tom ten podcast spravíme, ale naozaj, mm -hmm. že jazero komo, ale je to len určitá časť medzi vlastne Černobíjo a Tremeco. Ale musíte ísť tam, že je to maličká časť, ktorá je tá top. Ostatné, Beláčo alebo Barena, tak to sú lacné komo. Verím, že k jazeru komu sa oplatí nielen teda kvôli najlepšiemu hotelu sveta, ale aj kvôli prírode. A keď sme už pri prírode, ty máš veľmi rád rieky, aj v nich plávaš, cez Dunaj plávaš každý rok, v Sene si už plával? No v Sene sa plávať nedá a je o to, že za Sena je veľmi znečistená, vlastne by som povedal, že je biologicky mŕtva, ale práve teraz, to je úplne novinka, čo v júni chcú zmeniť, smerovanie sény, ale nie, že pôjde opačným smerom, <totíky> ale že sa cez ňu bude dať e, plávať. Sú to aktivisti, ktorí hovoria, že ľudia by nemali močiť do sény, čiže do svojich záchodov, že to je okolo 4 milióny Parížanov ale tak, jak babička ich povedala, že chodte sa vymočiť na rebarboru alebo na špenát. Chodili niekde preč, že chcú to nejak skladovať bokom a z tej močoviny, z toho so prirodzeného hnojiva by denne vedeli vyrobiť 25 miliónov bagiet. Čiže to je jedna taká, taká veľmi, by som povedal, paradoxné hnutie. Počkaj, ty si predbilo ten proces, že sa tým hnoja polia, z ktorých sa vlastne pestuje pšenica, z ktorých sa vyrába tak, múka, tak. A z tej múky sa vyrábajú bagety. Ten proces si preskočil. Hey. Tak to znelo trošku bizarne. A vlastne to to má byť to, že by chceli plávať križnú cez a hovoria si, mm -hmm. že keď Parížan prepláva križnú cez že k nej získa vzťah. Mm -hmm. A tu by som vás chcel upozorniť práve na to, čo si ty hovorila, ten Transdaňu svým to je na akciu, ktorá má už 10 rokov a o ktorej ešte žiadny novinár nikdy nenapísal, ale ktorá podľa mňa má za úlohu presne toto. Isté, že Bratislavčania je na Slovensku vnímame Dunaj ako veľmi špínavú, nebezpečnú rieku a vlastne my už vyššie 10 rokov dokazujeme, že tak není. Mm -hmm. A preto prihláste sa na transdenup.sk či je www .sk a plávame 1.9. na obed. Je to prvá nedela v septembri a plávame krížom a ešte sú voľné miesta, čiže je teraz čas hodiť sa a potom môže sa otužovať a trošku sa tú plávbu pripraviť. Cesenu sa bude dať plávať o mnoho, mnoho rokov, ale ten Dunaj to je jedna krásna, čistá rieka a budete mať jeden úžasný, ulovený zážitok. To vám slúbujem. Hovorí, že o tom novinári nepíšu, ale je to z roka na rok populárnejšie a tá účasť je stále, stále vyššia. Ja si myslím, že to nebude dlho trvať. <laughs> Dobre, Luboš, ďakujem veľmi pekne za tvoj čas. Skôr než dáme slovo Tomášovi a povieme si, kam cestovať v júli, tak ty nám ešte povedz, si môžete pripravenú jednu špecialitku. Ja by som chcel do pozornosti jeden zájazd, na ktorý odlietam a ktorý sprevádzam, no stále sprevádzam, väčšinou sprevádzam expedície ťažké, ale potom aj také špecialitky. No a 29. júna odlietam na Kubu. Na Kube som bol veľakrát, my sme najväčším organizátorom zájazdov na Kubu, no a vlastne tie skúsenosti z tých vyšších 20 rokov, čo Kubu robíme, by sa mali pretajiť v tomto zájazde. Spíme v najlepších hotelov, čo existujú a za ten čas už aj existujú veľmi luxusné, <hý> naozaj luxusné hotely, kde je zážitok byť. Tiež máme dohovor s pánom Robajnom, kde ochutnáte najlepšiu cigaru na našej planete. lepšia neexistuje. Tiež budeme piť najlepší rúm, je z najlepšie homáre, čiže všetko je to takýto najvyšší level. Takže 29. júna vyrážam na 12 dní na Kubu a aj so svojou rodinou, či je to taká malá partia ľudí, ktorí chcú vo svojom živote to najlepšie. Takže keď toto počujete, tak vás srdečne pozývam. Ja som si takmer istý, že nám prídeš o tom porozprávať, keď sa vráti. No, určite, určite. <laughs> Tomáš, rád tu opäť vidím. Ty máš vždy nejaké dobré rady, sleduješ situáciu v leteckej doprave, sleduješ novinky v rámci luxusných hotelov, v rámci destinácií, tak poraď poslucháčom, kam vyraziť v júni alebo na čím už začať rozmýšľať. Ahojte, jún je taký špecifický mesiac, leto je tu každú chvíľu, najdlhší deň v roku, o chvíľočku udrie a potom sa rozbehnú júlové augustové dní, kedy majú Slováci aj Češi tendenciu dovolenkovať a aj trošku vypnúť. Takže jún pre mňa, ale aj pre ľudí by mal znamenať to, že je najvyšší čas rozhodnúť sa, kam cestovať. Nie v lete, ale na jeseň mhm. a na silvestra. Ceny sú jednoznačne ešte stále dobré a veľmi výhodné a teda ak sa rozhodnete v júni, kúpite to za dobrú cenu. V júli, v auguste málo kto uvažuje nad týmto, že kam ísť na, na Silvestra, preto hovoríme o tom, že jún. No a čo znamená výhodná cena a dobrý dátum? Veľmi veľa klientov cestuje na jeseň, te, ten model cestovania sa mení a veľmi obľúbený termín sú dušičkové termíny, ktoré plus minus začínajú k 10, mm -hmm. okolo 20. októbra a končia 10. novembrom. V tomto období býva obrovský a široký výber, ale zároveň sú aj prémiové ceny. Čiže Čím skôr kúpite, tým výhodnejšiu uh -huh. cenu máte. Viete si vybrať vlastne sedadlo v lietadle, keď dostanete letenku, viete si vybrať lepšiu izbu v hoteli a zájazd ešte viac upraviť podľa vašich potrieb. A to isté platí na Silvestra. Ešte v júni a takisto priebehu leta ešte nájdete dobré ceny, dobré díly, lebo málo kto na tým uvažuje. To je len presne no. o tom, kto uvažuje a rozmýšľa vopred, je dobre pripravený, tak má aj lepšiu cenu a vyberie si dovolenku presne podľa svojich predstav. No a je dobré zamyslieť sa teda aj nad Silvestrom a využiť mnohé aj dobré akčné ceny, takisto voľné termíny a zaujímavé destinácie. Na otázka možno bude, že ale kam sa mám teda vybrať, tá jeseň je dlhá, aj takisto Silvester, tak tie klasické najpopulárnejšie zájazdy sú jednoznačne. Tajsko, Malázia, Singapur, tu máme odchod každý jeden týždeň počas celého roka, uh -huh. čiže to je taká destinácia číslo jedna. V rámci dušičkových dní je treba zaujímavý zájazd aj Bután, Sikkim, Darjeeling, Nepal, uh -huh. ktorý ide do exotických končín našej planéty a je to taký posledný dátum, potom už Bután o pár týždňov zavali sneha, znovu tam sa vrátime až niekedy v polovičke apríla takže to je taká dobrá exotická destinácia. No a potom samozrejme všetky bestsellery, ako sú Sri Lanka, Malézia, Singapur, Bali, Kuba, Spojené štáty americké, tie sa dobre chodí aj v týchto jesenných mesiacoch, je tu menej klientov, menej ľudí, tá hlavná sezóna je júla, august, tak jak na Slovensku. No a takisto Čína je extrémne zaujímavá, opäť počasím veľmi podobné jak u nás, takže naši si zvykne aj na tie poznávačky, tí, čo nemajú radi veľké teplo, pre nich je dokonalý dátum vyraziť práve jeseň a teda skorá zima. Takže vyberte si aj z týchto. No a Bubo má desiatky termínov do všetkých týchto destinácií. Ale keď mám vybrať top 5 favoritov na Silvestra, tak to máte jednoznačne Vietnam, Kambodža, Kuba, Absolút, Total, Sri Lanka. Máme tam potom takisto zájazd do Japonska, ktorý je uh -huh. extrémne populárny. No a poslednou alternatívou je Malajzia, Singapur, Bali, ak by som si mal vybrať ja. Chcem ešte zvorazniť jednu vec. Možno ste nad tým nerozmýšľali, ale tento rok, rok 2024, vychádza vynikajúco čo do dátumov. Veľká väčšina ľudí sa chystá vyražiť preč už 19. decembra. Máme tak aj prispôsobené množstvo termínov, uh -huh. pretože škola končí, tuším, 19. alebo 20. Takže viete odísť z nej a stráviť Vianoce aj Silvester v exotike. Uh -huh. A hlavným dôvodom je fakt, že ušetríte kopu dovolenky a viete si dopriať dlhší zájazd. Aj napriek tomu, že dovolenka tu normálne býva kratšia, ale tým, že voľné dni padajú veľmi dobre, tak ten štandardný model odletieť po Vianociach, veľa ľudí mení aj na to odletieť pred Vianocami a teda vypadnúť do sveta už 20. decembra. Jún je teda jednoznačne mesiac, kedy spravíte dobrý deal. To je o pri, Aj pri cestovaní každý hľadá najlepší deal na biznisku, na luxusný hotel. A jún je teda ten ideálny čas kúpiť na niečo za skvelú cenu, mnoho, množstvo zážitkov aj v tých exponovaných termínoch na jeseň, alebo cez silvestra alebo si vybrať nejaký termín mimo týchto hlavných dátumov. Máme ich strašne veľa. Cestovateľské rady, typy, prehliadky miest či kvízy. Každý deň nový blok spera najcestovanejších Slovákov. Klikne na bubojská lomka blok. A čo pre tých, čo sa rozhodujú na poslednú chvíľku a ešte stále nemajú treba až vyriešené letné dovolenky? Už som prekvapený, že takí ľudia ešte stále sú, <laughs> a pretože predaj dovoleniek sa mení dramaticky, ľudia cestujú viacka do roka a kupujú hlavne dovolenku v veľkom mm -hmm. predstihu, ale som si vedomý a radím sa tiež medzi tým, že sa rozhodujeme relatívne na poslednú chvíľu. No a aj títo klienti nájdú podľa mňa tú svoju vysnívanú destináciu aj v letných mesiacoch. V rámci leta by som najprv dal jednu dobrú radu, ak hľadáte dobrú cestu, vyberte si prvé tri júlové týždne alebo posledné dva augustové týždne. Jedným z dôvodov je, že okolo 18. A 19. júla začínajú prázdniny vo väčšine obrovských európskych krajín od Veľkej Británie cez Nemecko a všetci sú vonku takže sa zaplňajú tie európske hotspoty. A chcete vyhnúť sa tým najväčším davom, tak hovorím, vyražte a vráte sa do dovolenky do 20. júla, alebo potom vyražte 15. augusta a vráte sa do 3. a 4. septembra, čo sú tie hraničné dátumy pre mnohých počas letnej dovolenky. No a kam vyraziť v lete a na čo ešte stále nájdete aj celkom dobrú a výhodnú cenu, Tých destinácií je veľa. Z Európy by som vypichol jednoznačne Severnú Európu, Norsko, Island alebo potom takú malú unikátnu destináciu cestovanie v malých skupinách Norsko, Lofoty, Nordcap. Mm -hmm. Z európskych horúcich destinácií, pokiaľ hľadáte horúčavo, tak je to samozrejme, že vynikajúci okruh po Turecku, vrátanie Kapadokie a Ankary, takisto Grécko, ktoré robíme od Thessalonik až po Atény. A môžete si ho skombinovať aj s oddychom na gréckých ostrovoch, či už na Rodose, Mikonose alebo na santorini. Takže toto je z európskych destinácií, no a zo svetových, kam vyraziť ešte v lete je. E, naše klasiky sú to, tie sme už spomínali aj pri Silvestri, e, Thajsko, Malajzia, ale v lete sú aj špecifické zájazdy, ktoré možno mnohí hoslovia. Stretávame sa s tým, že klienti nemajú počas roka do zní dovolenky, ale leto tým, že je pomalšie, veľa ľudí je preč, si môžu dopriať dlhšiu cestu. A teda, ak hľadáte nejakú dlhú veľmi dlhú dovolenku, navštívenie viacerých exotických krajín, tak to by som mal tri dobré typy. Jedno je Stredná Ázia Grand Turk, to, kde začnete v Kyrgyzsku, idete cez Kazachstan, Uzbekistan, Turkmenistan, končíte v Iráne. Ďalšou cestou je Čína, Tibet, Nepal, India. Uh -huh tam vidíte všetky tie destinácie, čo som spomenul. A poslednou cestou je Južná Amerika, Raz za život, kde navštívite krajiny ako Peru, Bolívia, Čile, Argentína, Paraguay, Brazília. Máte možnosť aj na výlet do Uruguaja mm -hmm. a za 27 dní urobíte jednu obrovskú, veľkú cestu. Veľa klientov reaguje práve na dlhšie cesty, sa pýtam, v rámci letných mesiacov, preto to spomínam. Čiže ak niečo takéto vás zaujíma, jednoznačne treba vyraziť teraz. No a potom, ak hľadáte turistiku, lebo je to top sezóna samozrejme, tak extrémne zaujímavá turistika je pohorí Pamír na území štátu Tadžikistan. To takisto odporúčame v týchto našich letných mesiacoch, neskôr je už príliš veľká zima, a, alebo treba si dajte výstup na Kilimanžaro. Čiže nájdete z každého rožku trošku, aj napriek tomu, že už je jún a dni sa nám predlžujú a vy ste dlhšie hore, tak viete si stále u nás vybrať aj tú svoju cool Letnú dovolenku. A ak špekulujete ešte nad nejakou unikátnou cestou, že kam zobrať o sebov aj deti, tak nezabudnite na Sri Lanku, krajinu nádherným úsmevom a vyberte si augustový termín a zoberte deti na Kandy Perahara. Neuveriteľný, perfektný festival, festival Zubu, Budhovo Zubu, ktorý je tu uchovaný v chráme, ale zároveň je to úžasná procesia slonov, jedna mm -hmm. z najväčších na svete. Je to unikátny dátum, špecifický, ak niečo, ak idete karneval do Benátok, ano. tak ak idete na Sri Lanku a budete vidieť Kandy Perahara, nebudete lutovať ani <laughs> minútu z toho, že ste na Sri Lanke boli. Samozrejme, nebudete to lutovať aj tak, ale toto je. je ako čerešnička na torte. A samotná sídlenka je veľmi vhodná pre deti, krásna príroda, kopec zvierat, veľmi pekné zážitky. presne tak. V rámci leteniek je zo pár noviniek, treba z 26. júna, to znamená tento mesiac, kedy tento podcast vychádza, začína lietať nová letecká spoločnosť, ktorá patrí Lufthansa, bude sa volať Lufthansa City Line, je plne integrovaná do Lufthansa, bude operovať na úvod z Mníchova, bude spájať európske metropoly ako Mníchov, Birmingham, Dusseldorf a, a, tieto mesta. Je to taký priama konkurencia spojeniam KLM, teda Amsterdam, ktorý má v Európu veľmi dobre pokrytú, Lufthansa to spúšťa ako veľkú novinku takže znovu cestujúci získa väčší možnosť výberu. Je to samozrejme cerská spoločnosť Lufthansa, takže napojenia na jej veľké lety do Ameriky, do Ázie, do Afriky, o ne jednoznačne neprídete. A ďalšou takou zaujímavosťou je, tej sa to týka Lufthansa, ale nie priamo jej, ale aliancie Star Alliance, ktorá vznikla v roku 1997 a združuje teraz tuším okolo 26 leteckých spoločností, ktoré spolupracujú takých zakladajúcimi členmi boli práve Lufthansa, Air Canada, United Airlines, Thajské Rolinky a aj škandinávské Rolinky. No a táto novinka sa týka práve Škandinávske Roliniek, pretože tie napriek tomu, že sú zakladajúcim členom, odchádzajú z tejto aliancie a pripájajú sa do aliancie SkyTeam, definitívne odchádzajú do skupiny, kde dominuje Air France, KLM a americká Delta. Čiže aj tí, čo zbierate míle a máte míle na SAS, treba ich rýchlo minúť a vyraziť s bumom na nejakú európsku destináciu Dánsko z rozprávky alebo farské ostrovy a zbaviť sa ich, lebo potom sa zase začnú zbierať ponovom. No a zaujímavou takou krúpovitkou je, že turecké aerolinky začínajú lietať od 11. júna do amerického Denveru. Turci už lietajú do Ameriky, do mnohých destinácií, do kopých majú 24 v rámci severnej, strednej a južnej. Ale čo je teda ešte dôležitejšie, je, že naplnenosť týchto letov je 83%, čo je extrémne vysoká, čo 100 sedadiel máte 83 obsadené. A je tu taký zaujímavý trend, čo sa Turci snažia robiť a robia to veľmi dobre. Snažia sa zobrať cestujúcich z európskej aerolinie, ktorí smerujú na Spojené štáty, Rio de Janeiro a tieto destinácie, aby nelietali treba z pohmer franské ale lietali Turky Žerland aktuálne najlepšou európskou leteckou spoločnosťou. A celkom sa im to darí, Stále viac cestujúcich to zvažuje. Produkt na palube je vynikajúci, ceny sú tiež veľmi dobré a dostupné. Rozdiel v lete možno je o hodinu a pol dlhší, ak letíte cez Paríž alebo cez inú destináciu. Ale teda Turci si našli svoje miesto na slnku. Tam, kde arabské aerolinky už nedokážu zobrať cestujúcich z Európy od veci, aby ste leteli do Dubaja, odtiaľ do štátov, tak Turci sú taká tá hraničná destinácia, Istanbul, kde viete, preletieť dve hodiny a odtiaľ letieť do Cancúnu, Mexico uh -huh. City, Denveru, LA a iných letísk kontinente Južnej Ameriky, ako je Bogota, tak aj my s Turkami lietame pomerne veľmi veľa a tým, že aj oni rozširujú aj svoj kvalitný produkt, tak treba počítať s tým, že sa stretnete s nimi ešte viac v budúcnosti. No a v neposlednom rade sme zaznamenali aj fakt, že veľmi veľa našich klientov sú Slováci alebo Češi, ale nebývajú na Slovensku a v Čechách, bývajú v iných európskych krajinách, mm -hmm. od Aten, cez Istambul, po Barcelonu, Lisabon, ale aj tí chodia na naše zájazdy. Jedným najpopulárnejším je Island, no a práve na Islande je low-costová spoločnosť, ktorá sa volá Play, ako hraj sa hrať a Play rozširuje takisto svoje spojenia, priame spojenia medzi Islandom a európskymi metropolami. Medzi mm -hmm. nimi je napríklad Paríž, Atény, teraz pribúdá veľký Cardiff a aj veľa Slovákov, ktorí žijú v zahraničí, týmto pádom môžu využiť tieto priame, veľmi pohodlné lety a napojiť sa na skvelé poznávacie zájdy mm -hmm. na Islande a vybrať si ohnivý okruh Islandom alebo našu klasický šesťdňový na poslednú novinku, dve kratučke, čo mám, je pribudlo nám nové spojenie zo Sydney do Port Moresby, teda spojenie medzi Austráliou a Papuounou Novou Gineou, ktoré bude operovať letecká spoločnosť Qantas, najbezpečnejšia letecká spoločnosť na svete. Mm -hmm. To nám rozširuje možnosť a väčší výber letov medzi Austráliou a Papuou. Tieto dva zájazdy spájame v rámci jedného zájazdu Austrália a Papua Nová Guinea. Je tu niekoľko termínov ročne a je to jedna z takých mála kombinácií, kde zažijete ultramodernú Austráliu s kmeňmi, ktoré žijú v dobe kamennej. A je to taký dobrý kultúrny šok. Takže máme tu ďalšie spojenie. No a potom vietnamské rolinky používame veľmi na našich zájazdoch v rámci Vietnamu. Takisto zavádzajú nové, veľmi šikovné spojenie, ktoré spája Hanoj s čínskym mestom Chengdu. A kto hľadá nejaké extrémne spojenia, vie si spojiť Severný Vietnam s Chengdu a odtiaľ pokračovať do Tibetov. Chengdu je bránou práve aj do Lasy a ďalej. Mm -hmm. No, takže tie spojení pribúda neustále, stále viac a viac a o tých nových, ktoré pribudnú v júli, si povieme budúci mesiac. No a ešte tvoja obľúbená téma, to sú luxusné hotely alebo unikátne ubytovania, tam máš čo nové? No, tu sa tiež veľa vecí mení. Tu niekedy sa tu trošku ťažko predikuje dopredu, čo sa otvorí, lebo podobne ako naše diálnice, aj svetové hotely, keď vám povedia, otvoria v máji, otvoria v júni a tie zdržania sú. Každopádne otvárajú sa dva nádherné luxusné hotely, ktoré patria pod sieť Six Senses, alebo 6 zmyslov, čo je unikátna hotelová sieť, ktorá si dáva záležať na ekológii a na excelentnom spa. Vznikajú nám Six Senses Lasages na Granade a Six-Sense otvára svoj nový moderný rezort s minimalistickou, ale architektúrou aj v japonskom meste Kyoto. Uh -huh. Takže tí, čo hľadajú luxus, nájdu to, majú ďalšie dve nové destinácie. Granadu spájame v rámci našich množstva záhrad do Karibiku aj s Torontom, s New Yorkom, že pozriete si Ameriku, robíte ten aj shopping a nažijete niečo nové a potom idete oddychovať na pláž. No a Japonsko je klasický bestseller, ktorý stále viac a viac ľudí... Uh -huh aj to, že ochutnať niečo iné, niečo nové, moderné a six senses a luxusné presne pada do tohto. Na Maldivách sa nám otvoril nový ultraluxusný hotel Soneva Secret. Už dve Sonevy na Maldivách fungujú, patria medzi top 3 najdrahšie hotely, samozrejme. Týka sa to aj ceny, aj luxusu, preto je mm -hmm. ultraluxusný. Pribúda nám nový Soneva Secret, ktorý naši klienti môžu využiť v rámci našich zájdu buď na Maldivy, alebo kombinácii Sri Lanka-Maldivy. No a poslednou destináciou je, ja som v tom hoteli spávala sa Le Meridian. Konečne sa vo francúzskej Polynézii na Bora Bora otvára Westin hotel, ktorý je na mieste, kde si stál Le Meridien a, a teda pribude nám tu nový luxusný hotel, do ktorého sa znovu dá ísť, lebo ten výber na Bora Bora bol trošku obmedzený práve aj vďaka tomu, že Le Meridian bol v rekonstrukcii a teda mm -hmm. rekonstrukcia skončila, prebere to Westin stále pod Meriotom ako to hlavnou sieťou a teda získate ďalšiu nádhernú luxusnú destináciu. Super, Tomáš, ďakujem veľmi pekne a drzame slovo našim destinačným manažerom. A no, môžeme začať Európou, ktorú má na starosti Oliver, tak povedz nám aké máš novinky v rámci našich zájazdov v Európe. No, tak ahojte. A čo sa týka Európy, tak prichádzame teda do tej najkrajšej časti roka a do leta. A prichádza nám jún, ktorý je taký špecifický tým, že 21.6. nám nastane letný slnovrat. Je to vlastne deň, ktorý je najdlhší v roku, čo je úžasná super príležitosť na cestovanie, hlavne pre tých ľudí, ktorí majú radi plné dni a chcú cestovať do nejakej krajiny, kde teda celý deň môžu, môžu mm -hmm. spoznávať. Najlepšie je ísť niekde na sever, na Island, Grónsko alebo celá Škandinávia, mm -hmm. ktorú treba využiť teraz, keď je teda ten najlepší deň, aby ste čo najviac poznali. Ďalšia novinka sa takisto týka Škandinávie, alebo teda Severnej Európy a týka sa, sa Fajerských ostrovov. Otvárajú tam nový tunel medzi ostrovom Strejmoj a Sandoj. Cesta vlastne trajektom bola niekoľko hodín a ten trajekt chodil naozaj veľmi málo. Uh -huh. Teraz za 30 minút autom wow. v malej skupinke s nami viete dostať vlastne na ďalší ostrov, čo otvára ďalšie možnosti Super. pre cestovateľov. No a tretia správa alebo taká novinka je teda z juhu Európy a týka sa hlavne nášho obľúbeného Talianska. V romantickej Florencii môžete navštíviť znovu od júna Vasario chodbu, ktorá spája paláze Vecchio a paláze Pitti. Doteraz bola dlhé roky zatvorená, bola rekonštruovaná a teraz v júniu vlastne budú znova otvárať, čo je takisto super príležitosť na návštevu nášho zájazdu Florencia, Rím a Vinice Ustinga. Ďakujeme, Oliver. Ďalšie novinky má pre nás Danka, ktorá má na starosti región Latinskej Ameriky a Antarktídy. Danka, čo máš pre nás nové? Ahojte! Počas maja tohto roku 2024 prebiehali v Peru rokovania o budúcnosti fungovania prehliadok na Machu Picchu. Zmenia sa okruhy, respektíve trasy prehliadok, ktorým si idete kúpiť vstupenku. Dohodli sa tri nové okruhy a 10 typov stupeniek. Prvý je panoramatický okruh, ktorý má 4 rôzne trasy, kde okrem panoramatickej vyhliadky budete môcť vystúpiť ešte buď k slnečnej bráne, inkovmu mostu alebo nahoru Machu Picchu. Druhý okruh je klasický okruh, ktorý sa predpokladá, že bude najobľúbenejší a to je trasa, ktorá vás prevedie cez mestský a poľnohospodársky sektor ruin a dostanete sa aj na jednu vyhliadku na panoramatickú fotku. Mm -hmm. Tretí okruh je kráľovský okruh a zahrania spodný sektor ruin. Spodnú časť poľnohospodárskej a mestskej časti a z uvedenej trasy budete môcť vysť ešte na dve menšie hory nad ruinami. Nový systém platí od 1.6.2024 a počet návštevníkov sa má takto v hlavnej sezóne zvýšiť až na 5600 ľudí denne. Mm -hmm. Z nášho pohľadu je komplikovanejšie sa v tom vyznať, kedy si sme voľne prešli na vyhliadku k Slnečnej bráne, k Inkovom mostu a potom sme išli pomedzi ruiny, stále sme boli so sprievodcom, no a dnes to je oveľa prísnejšie a nemáte prístup do úplne každej časti. Kto cestuje do Peru, je potrebné listok riešiť okamžite, ideálne 3 mesiace vopred, kvôli tomu aj bubo klientom chodí od nás pripomienka na zaslanie potrebných údajov k zakúpeniu tohto listku v časovom predstihu. Na mieste je aktuálne stále možný predaj listkov, konkrétne vždy tisíc kusov denne. Musíte však prísť deň dopredu a vystať si rád. Toto my bubo neodporúčame, státe v rade, trvá niekoľko hodín plus, vôbec nemáte istotu, že listok dostanete. Dokonca to bolo aj niekoľko týždňov prerušené, bez ohlásenia, nekúpili ste na mieste tým pádom nič. Tak fajn, to je super, že toto sa podarilo vyriešiť. No a kým sa všetci rozlúčime, tak ešte Luboš, ty si niečo chcel dodať? Áno, máme ešte v júni, máme jednu veľkú akciu v rámci našej bubocestovateľskej akadémii. Máme najväčšiu akciu, ktorá sa volá Drietom a preto, lebo je to školenie v malej dedinke pri Trenčine, kde robíme už tradične a keďže bubo sa veľmi rozrastá, tak my naozaj potrebujeme nové talenty a týmto vás k nám pozývam. Otvorte si www.bubo.sk.dreamjob Dream no Job a pridajte sa k nám ak milujete cestovanie tak ako my, a chcete byť najlepší, tak my vás to naučíme. Toľko teda novinky na jún. My sa vám opäť prihlásime o mesiac s ďalšími novinkami. No a takto na záver by som si dovolil ešte raz vám pripomenúť hlasovanie v ankete Orange Podcast Roka, v ktorej je náš podcast Uchom po mape nominovaný. No a za dnešné novinky ešte raz ďakujem Lubošovi, Tomášovi, Oliverovi aj Danke. Ďakujem, čaute. Čaute. Ahojte. Ahojte. Čaute.